Montáž zelenej strechy je jednoduchá a zvládne ju takmer každý. Ideálne je, aby ste na inštaláciu zelenej strechy boli aspoň dvaja. Ubezpečte sa, že hydroizolácia je v dobrom stave. Pred uložením geotextílie je potrebné strechu dôkladne pozametať a vyčistiť. Geotextíliu rozkotúľame po celej ploche a dbáme na presahy približne 10 cm. Strihajte ju nožnicami alebo orezávačom. Dajte si pozor, aby ste nepoškodili hydroizoláciu. Nopovú fóliu ukladáme k sebe alebo s presahom jednej bunky. Fólia bude tvoriť zásobáreň vody pre rastliny, preto musí byť všade tam, kde budú rastliny. Pod štrkovým pásom byť nemusí. Snažte sa, aby ste medzi nopovými fóliami nemali medzery. Filtračnú a drenážnu vrstvu uložíme na celú plochu a vytiahneme na okraje aspoň 10 cm. Presahy medzi jednotlivými pásmi by mali byť taktiež približne 10 cm. Môžeme ich voľne preložiť, alebo teplovzdušne zvariť pomocou ručnej zváračky Leister. Na hotovú filtračnú vrstvu môžeme uložiť lišty na oddelenie štrku a substrátu. Spájame ich zakliknutím do seba. Môžeme ich strihať nožnicami na plech alebo rezať pílkou na železo. Lišty si nastavíme na šírku štrkového pásu a sme pripravení na sypanie substrátu. Na vykládku štrku a substrátu v Big Bagoch využívame auto s hydraulickou rukou. Big Bag zo spodu rozviažeme a vysypeme si štrk a substrát rovnomerne po celej streche. Štrk si v kýbloch roznosíme po celom obvode rovnomerne. Substrát rozhrnieme rovnomerne po celej ploche. Odporúčame použiť parkové hrable, aby ste mali všade približne rovnaké množstvo substrátu. Rôzne druhy sadeničiek rozchodníkov si premiešajte a rovnomerne rozložte po celej streche. Potom začnite s výsadbou. Urobte malú jamku rukou alebo lopatkou. Vložte do nej sadeničku, prihrňte ju a mierne uťapkajte substrát okolo nej. Tak a máme to hotové. Zelená strecha je pripravená, aby mohla robiť radosť vám aj vášmu okoliu. Nezabudnite ju po dokončení dôkladne poliať, aby sa rastlinky mohli rýchlejšie zakoreniť. Prajeme vám príjemnú inštaláciu a nech vám zelená strecha dlho prosperuje.